V Skalici sa hral klasický playoffový zápas s veľkým nasadením a dôsledným bránením, čoho dôsledkom bolo málo gólov. Súperi sa veľmi dobre poznajú a tak aj tentoraz rozhodla nedisciplinovanosť na jednej strane a individuálne schopnosti najlepšieho hráča extraligy Žigmunda Pálfiho na druhej. O výsledku sa rozhodlo v závere prvej tretiny, v ktorej domáci využili dve presilové hry a pri oboch góloch bol spomínaný Pálfi. Ten najskôr v 17. minúte nabíjal obrancovi Ďurákovi, aby tak ako prvý hokejista v našej najvyššej súťaži pokoril magickú 100-bodovú hranicu v produktivite. Druhú stovku načal už o ďalšie 2 minúty, keď ho najskôr v úniku fauloval Gabriš a v následnej početnej výhode zaznamenal skalický kapitán 53. presný zásah v sezóne. V ďalšom priebehu sa Dukla snažila o kontaktný gól, no chýbal jej väčší dôraz aj viac šťastia v koncovke. Vojakom stal v ceste aj vynikajúci rybár v bránke domácich, ktorý si napokon udržal čisté konto a spolu s Pálfim bol hlavným strojcom úvodného víťazstva Záhorákov v sérii. Skalica zdolala Trenčín 2-0.